Najskôr sme boli šikanovaní za to, že sme nepovedali svoj názor. Potom sme boli šikanovaní, že sme ten názor vyslovili. A teraz sme šikanovaní za to, že kto vyhral. Toto je fakt demokratická krajina. Influencerka a podnikateľka Zuzana Plačková po prezidentských voľbách poukázala na obrátenú stranu mince a podporovateľov Ivana Korčoka nazvala šíriteľmi zla, nenávisti a agresie. Pretože ľudia majú odlišný názor. Plačková sa tak svojím spôsobom nepostavila len sama za seba, ale aj za voličov Pellegriniho, ktorí sú často atakovaní voličmi liberálnej časti Slovenska. Atentát na Roberta Fica len poukázal, aká nenávisť sa v ľuďoch skrýva. A to len pre odlišný názor. Dobré ránko, krásne ránko vám želám. No, sláva víťazovi, česť porazenému. Ale toto, čo sa tu deje, najskôr sme boli šikanovaní za to, že sme nepovedali svoj názor. Potom sme boli šikanovaní, že sme ten názor vyslovili. A teraz sme šikanovaní za to, že kto vyhral. Toto je fakt demokratická krajina. Ďakujem pekne. Voľnosť prejavu je úplne, ako sme si mohli všimnúť, ale bohužiaľ, takto to dopadlo, takto to je a musíte to všetci prijať a nikto s tým nič nespraví. A ešte tieto trápne konšpirácie ohľadne toho, kto v kampaniách bol zaplatený, kto nebol, prečo sa zrazu ten a ten začal vyjadrovať. Ja nechápem, akože či naozaj iba Rytmusovci a Pláčkovci tak kurva svietia a sú trňom v oku. Ale halo, veď si pozrite, kto sa vyjadroval počas celej kampane. Ja som sa vyjadrila raz v stredu som povedala, koho volím. A odtedy šlak trafuje ľudí. Ale to, že počas celej kampane, mesiac alebo koľko to trvalo, sa tu vyjadroval kate kto, tak je to úplne OK. Natáčali sa tu profesionálne videá, hej. Ale keď ty sa takto normálne vyjadríš, tak už si hneď akože primitív a proste zle. Však sa spamätajte, jak si serete dopisku. Uvedomte sa to. Takže týmto sa len zase poukázalo, akí sú ľudia, ako ľudia šíria zlo, ako ľudia dokážu útočiť na ďalších ľudí len za to, že si vyslovia svoj názor. Ja som neurobila nič zle, ani nikto z nás, pretože každý, koho tu mám, sa vyjadroval. A prečo vy sa môžete vyjadriť a my sa nemôžeme vyjadriť? Prečo si človek nemôže povedať svoj názor, lebo hneď bude za to šikanovaný ľudí? Veď, halo, také isté práva, aké máte vy, vyjadrovať sa, tak také isté máme aj my. Prečo by sme mali byť o to ukratení? Za to, že mám väčší počet followerov, alebo že som mediálne známa. XY iných mediálne známych ľudí sa vyjadrilo. Prečo o nich nehovoríte? Prečo? Iba my sme tí zlí? Halo? Trošku divné. Akože. A úplne na konci tohto všetkého chcem len povedať, že naozaj sa zamyslite nad tým, ako sa chováte. Pretože je to veľmi agresívne a naozaj akože takto sa ľudia nechovajú. Skutočne takto sa nechovajú. Lebo toto už je akože jeden veľký prepal. Je jasné, že okej, nemusíte súhlasiť s každým názorom, môžete mať ten názor iný, ale naozaj není pekné, aby si ľudia nadávali. Všetci sme Slováci, všetci proste bojujeme za jednu krajinu a každý bojuje za ňu v tom najlepšom presvedčení, ako si myslí, že proste toto bude prospešné pre našu krajinu. A prepačte, ale môj hlas, jeden jediný hlas, ktorý som dala Pellegrinimu, nemohol zmeniť celé voľby. Veď vyhral vo všetkých veľkých mestách. Tak kde sme? O čom sa bavíme? Takže šírte lásku, šírte pokoj, buďte dobrými ľuďmi, buďte
vo svojich očiach tými najlepšími ľuďmi. Zbytočne nerozširujte zlo. Zla tu už bolo naozaj veľa. A chcem vám popriať všetkým krásny deň. Je nedeľa. Prežite ju najlepšie, ako viete. Prežite ju v kruhu rodiny, koho chcete, ale prestaňte šíriť zlo. Pretože zlo prúdi len ďalšie zlo a je to úplne zbytočné. Každá takáto vec trvá len nejakú dobu, takže skráťme to, nešírte zlo, chovajte sa k sebe pekne a majte krásny deň. Užite si ho najlepšie, ako viete a nerozčulujte sa. Je to úplne zbytočné. Čaute zatiaľ. Ďakujem ti za sledovanie. Budem rád za like, odber a sledovanie skupín, ktoré nájdeš v popise pod môjim videom.